No takto sme zvedaví teraz na opakované zábery. No Brunner to urobil veľmi pekne, naznačil, že pôjde do klapáku na backhand, vrátil puk späť na forehand a snažil sa prekvapiť opäť Kariho Lehtonena medzi nohy. Pozrime sa na to. Damian Brunner je po 30 rokoch prvým Švajčiarom, rodeným Švajčiarom, ktorý sa narodil aj vyrástol v tejto krajine, ale musíme pochváliť aj neortodoxnú prihrávku Kevina Romyho, ktorý vyhral kanadské bodovanie vo švajčiarskej lige. Čakaj, čo si myslel tým, že po 30 rokoch Prvý Švajčiar, ktorý vyhral produktivitu. A produktivitu, aha, to mi vypadlo. Tá produktivita. No, to bola tá málo podstatná časť veci. Sa mi zdalo, že prvý Švajčiar po 30 rokoch. No. By tam mali o trošku viac legionárov, keby ligu domáci hráči nevyhrávali. Mimochodom, keď už sme hovorili, tak druhý bol samozrejme